Čaute priatelia môjho YouTubeového kanálu a variacich videí. Dnes si pripravíme pečený čaj, na ktoré potrebujeme badián, škoricu, 200 g cukru, klinčeky, ovocie a poháriky, kde si dáme ten pečený čaj. Prajme vám príjemné sledovanie. Pripravili sme si tu plech, kde si nasypáme ovocie. Ovocie, keď vám zostalo nejaké mrazené, dá sa to robiť aj počas sezóny so sezónnym ovocím, ale pokiaľ máte nejaké zamrazené, neviete ako ho minúť, tak ho môžete minúť takto. Po prípade, v najhoršom prípade, keď na to dostanete chuť, tak si kúpite Mrazená. tak. Takže dali sme si tam ovocie, ktoré nám zostalo. Na toto množstvo zamrazeného ovocia si pridáme 200 g kryštálového cukru. Záleží na tom, aké zase máte sladké alebo kyslé ovocie. A ono vlastne, ak to dáte do trúby, tak z toho vyjdú tie šťavy a ten cukor vlastne, z toho sa proste ako keby urobí taký sirup a on z toho bude vlastne čaj. K tomuto si ďalej pridáme, Klinčeky. kto nemá rád klinčeky, tak nie, že tam dáte klinčeky, ktoré zatlkáte do steny. 4 klinčeky dajme tomu. Teraz sa vymeňme. A teraz si vymeníme úlohy, nemusím všetko robiť ja. Teraz pridávaš čo? Škoricu a koľko ako jednu takto. Tak tú lyžičku tam rozpráš, tak, lebo zase, aby ste to nemali príkre moc, tak nedávajte veľa, tak lyžičku aj trošku, hej, a to je celé. Viacej tam, prosím, nedávajte. Badián, tam sa dajú také Hviezdičky vlastne. Také 3 kúsky, 4. Alebo 3 stačia? 3 stačia. 3 stačia. A keď máme toto nachystané, predhriali sme si trúbu na 180 stupňov a šupneme to tam na nejakú pol hodinku. To už budete vidieť, ale cca pol hodinku si budeme toto piecť. A teraz si ideme dať do trúby Našu pripravenú zmes ovocia. na 180 stupňov. Máme to prehriaté. Horný, dolný. Tak, a uvidíme sa za pol hoďku. Medzi tým sme si umyli poháriky a víčka a náš čajík sa nám zatiaľ pečie. Občas si premiešame naše ovocie, čo je to v trúbe, tak občas si to premiešame. Cítite tú vôňu? Krásnu. Dúfam, že hej, jak vidíte, tak ono to púšťa takú ako keby šťavičku, čož vlastne z toho je ten pečený čaj a krásne to vonia. A vrátime sa zase za chvíľku a zase to budeme premiešavať, až dokým neobehne 30 minút. Takže po pol hodinke vidíte, koľko je tam tej šťavičky, no Ježiši Ešte to tam môžeme Mária. nechať také 2 minútky. A vyzerá to krásne. Ja by som to zjedol aj takéto. Ježiši, keby ste cítili tú vôňu, by ste aj odpadli. Krásna vôňa, to nám verte. Takže za 2 minútky, po tých 2 minútkach sme si to vybrali. Krásne vidíte, aké je to. Tuto už máme nachystané poháriky a ideme si to tam ponalievať. A vlastne my si tam dáme si tam aj ovocia toho. Hlavne treba dávať pozor, aby ste sa nepopálili. Toto uvidíme sa, keď budeme mať všetky poháriky naplnené. Takže takto plníte. A few moments later. Dali sme si pečený čaj do pohárikov, tak to nám vyšlo. Ešte nám tu ostalo a z toho si teraz varíme čaj, z čoho si to urobíme. A vlastne teraz urobíme potom záber, keď necháme si ich vychladnúť. Necháme si ich vychladnúť a ako ste si všimli, poháriky sú o rednom. Áno. Lebo sa to tak má robiť, nevieme prečo, Presne. ale sú hore dnom A dáme potom záber, keď ešte toto minieme a dáme to do pohárikov na čaj a uvidíme sa pri koštovaní. Sme tu pri ochutnávaní toho čajíka. Ja už som si odpil, lebo fakt som nevedel vydržať, je to výborné.
Jak vidíte, tuto dole je ovocie. Tak ideme na to. Na zdravíčko. Mám skoro ako vianočný punč. Vynikajúce. Urobte si tento recept na Vianoce, kedykoľvek chcete, je to fakt výborné. Výborný čaj, zdravé A chutné. a chutné. Čaute. Čaute.